že ahojte vás Kjugendi. Vás Kjugend sa vám hlási po dlhšej prestávke z Londýna. Londýnsky vás Kjugend. Ale nie, čo vám chcem povedať? Teraz som nejak nemal čas robiť vlogy, pretože sa stala taká vec, že som musel zmeniť bývanie a že som musel zmeniť adresu. No a tým pádom sa vlastne vlogy oddialili, že som bol bez internetu. A prečo to hovorím? No hovorím to preto, pretože som takmer skončil na ulici. Takmer som skončil na ulici kvôli jednému hajzlovi. Hovorím to preto, že aby tí ľudia, ak sa niekto teda chystá do Anglicka, aby sa vyvaroval podobného problému, ktorý sa stal mne. A pretože nechýbalo veľa, aby som skončil na ulici. Ja som totiž to, tam, kde som vlastne býval, tam v tom, z toho domu, z ktorého som robil predešlé vlogy, tak tam bol jeden, tu sa to hovorí, landlord, ktorý okradol doslova o peniaze nielen mňa, ale aj de facto majiteľa toho domu. A stalo sa to tak, že on vlastne pobral peniaze za nájomné vo výške 1500 libier. A zobral tie peniaze a zdrhol. Tým pádom vlastne majiteľ toho domu nám dal určitý čas a povedal, že sa mu máme do týždňa vysťahovať. A že aby sme si hľadali nejaké ubytovanie, tak z toho dôvodu som bol teraz týždeň mimo. Ale čo chcem povedať? Chcem povedať to, že som mal šťastie, že mám tu kámošu, ktorí mi vlastne dali určité kontakty a našiel som si hneď nové bývanie. Ale keby som ich nemal, tak by som mohol vlastne de facto skončiť na ulici, pretože ten človek, ten landlord, nevyplatil peniaze tomu majiteľovi toho domu. A ten by vás de facto by nás stačí tak vykopol. Boli by tam veľké problémy. Takže tým chcem povedať, že ak sa niekto chystá do Anglicka a ak tu tá osoba ešte nemá nejaké skúsenosti, tak si dávajte pozor, komu vlastne platíte nájom. Či ten človek, hlavne, aby ste mali teda kontrakt s tým človekom. Takže keď nemáte kontrakt, tak končíte. Takže taká jedna dobrá rada. No a čo chcem povedať je, že určite ste si všimli ten posledný útok z London Bridge. Je mi z toho dosť smutno, že sa tu takéto veci dejú. Tak určite bude cez víkend vlog z London Bridge. Aspoň tak nejak, tak na pamiatku, kvôli tým obetiam, ktoré boli zabité. Urobíme taký spomienkový vlog. A koncom júla začnú slovenské vaskyjugenské vlogy na Slovensku. Pretože už je to naisto. Takže ešte tá tvorba sa rozhýbe viacej, si myslím. Už nebudem v tom iba sám. Zainteresujem do toho aj
ďalších mojich známych. Takže tak, asi vende. Už som sa musel ozvať, som chcel urobiť nejaký ten vlog. A teraz, asi v sobotu alebo nedeľu, urobím spomienkový vlog z London Bridge. Tam, kde sa udiela tá strašná tragédia. A aby som prejavil alebo aspoň nejakú tú úctu tým obetiam. Pretože je to dosť smutné, čo sa tu vlastne deje. A určite bude pokračovať tvorba Plaskyho Genda ďalej. Co máte zatiaľ krásne a teším sa na ďalšie videa. Máte sa krásne.